topánky. Berte to ako 25% zálohy na tú pokutu. Tabak už dávno nie je v kurze. Tak túto vetu si v mojom dome vyslovil posledný krát. Idem do toho. Stačilo. My to so ženským vždy verili. Nebude zo mňa Andra? Nejaký si čudný. Teraz to všetko nahodíme a uvidíš, ako sa všetko naraz rozžiari. Mami. Hranica v piatok o 20:35 na Jojke.